ne, ale neskúšajte to reálne. Mám vodítko na môjho psa Domčeku, Lechu. Teraz tam je vnútri. No a teraz ideme sa pozávodiť troška. 3, 2, 1. No a ak chcete, musíte sa pozerať, čo urobím. Neviem, či spraví dačo, ale asi odtiaľ sa vždy snaží vyskočiť. Preto to nerobte dačo, lebo tie prakticky týrate. Ja vám to len ukážem, ako to môžem prakticky vyzerať. 3, 4, uj sa. Láškaj sa. 3, 2, 1, 0. Videli ste? Odišiel. Maxo, miesto, bež, Maxík. Ja už sa tam ani nechce sa mu ísť. Maxo, bež, bež. Nechce sa mu ísť, ale ja ho tam dám, aby ste videli. Tu sa Mariny vystrajame radi. 3, 4. Úplne si to užíval. No a myslím, že na začiatok stačí. No a zatiaľ ahoj.